sieť materských škôl v Žarnovici na konci školského roka 1987-88 tvorili predškolské zariadenia na uliciach Andreja Sládkoviča, Petra Jelenického a v Žarnovickej Hute. 1. septembra 1988 pribudla k ním materská škôlka na Partizánskej ulici, nedaleko Samaritánky. Do povedomia verejnosti sa zapísala okrem iného tým, ako v nej pripravovali deti na verejné vystúpenia, či už v recitácii, v speve alebo v tanci. Potvrdila to aj naša prvá reportáž tejto škôlky. Vysielali sme ju pred Vianocami a bolo to s príchodom Mikuláša v samotných začiatkoch existencie škôlky. Ďalším dôkazom budú záznamy z dvoch podujatí, ktoré sa konali na prelome rokov 2001 a 2002 a do ktorých sa škôlkári z Partizánskej ulice tiež zapojili. Oheň svičky, svietnika, pohodí sa do tým.
Tretia materská škôlka v meste vznikla rekonštrukciou vykúpeného rodinného domu. Bola dvojtriedna s kapacitou 50 detí a existovala do konca školského roka 2006-2007. Od roku 1994 bola riaditeľkou škôlky pani Mária Cabáneková. V dnešnom vysielaní sa škôlkári pod jej vedením predstavujú najprv na benefičnom predvianočnom koncerte, ktorý 12. decembra 2001 organizovala Základná umelecká škola a na ktorom vystupoval ešte aj spevácky zbor Žarnov. Druhým podujatím, ktoré deti svojim vystúpením obohatili, bol matičný večer. Ten usporiadal miestny odbor Matice Slovenskej v Žarnovici 15. marca 2002. Listo, sa hojče, a môj
hlavky práve, a mniš ako správe. Bielý veček a nebíla, sama som ho dnes kadila. Pozerám na lastoviečku, ja nebo po kúštičku. Ja chcem byť vtáko, objať zvýšky vtáko. Horý popok i mačinu, to krásnu domovičku.